Čaute ľudia, vítajte u nového videa a dneska tak budeme točiť tajné miestnosti. A je tu aj so mnou Dominik, lebo Dominik ma bude hľadať. Čau Dominik. Čaute ľudia. Tak dobre, tak Dominik, ty zatiaľ môžeš ísť preč, lebo idem sa schovať a idem si nájsť miesto. Tak dobre ľudia, ja som sa rozhodol, že schovám sa tuto a tamto ešte upracem. No vlastne za toto. Tuto, za toto. A áno, tak tam sa schovám a potom sa vám ozvem. Keď to tam vlastne bude. Keď tam si postavím skrýž a potom sa vám ozvem. Tak dobre ľudia, už mám hotovú skrýž. Už tam len pôjdem schovať a zatiaľ môže ísť Dominik. Ja mám tu so mnou aj YouTube kamienky myš. Čaute a dávajte like a odber. Aj Oktopusa, to bude nový vo videách, tento Oktopus. A dobre, tak zatiaľ sa schovám a poď sa ho ozvem. Takže ľudia, ja som tu schovaný, už ide. Dobre, je tu moc vidno. Tu moc vidno veľa vecí. Dobre, tu dostanem. Už je to. Škoda. Tak dobre, našiel si ma tak. A čo si myslíš, čo by mali dať ľudia? Like a odber. Áno ľudia, dávajte like a odber a zatiaľ čus.